Vítajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam príbeh o mocnom archanielovi Michaelovi, nebeskom bojovníkovi a ochrancovi. Spoznáme jeho pôvod, význam jeho mena a jeho úlohu v rôznych náboženstvách. Odhalíme jeho zobrazenia v umení cez stáročia a zistíme, prečo je tak dôležitý pre veriacich po celom svete. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. Archaniel Michael, ktorého meno znie v hebrejčine Mikael a znamená kto je ako Boh, je jednou z najvýznamnejších a najmocnejších postav v anielskej hierarchii, uznávaný v judaizme, kresťanstve a islame. Michael je považovaný za ochrancu, bojovníka a vodcu Božích armád. Jeho príbeh a symbolika fascinovali veriacich, umelcov a mysliteľov po tisícročia, vytvárajúc bohatú tradíciu, ktorá presahuje hranice náboženstiev a kultúr. Prvé zmienky o Michaelovi sa objavujú v Starom zákone, konkrétne v knihe Daniela. Tu je opísaný ako jeden z popredných kniežat a ochranca izraelského ľudu. V 10. kapitole knihy Daniela sa Michael zjavuje ako mocný bojovník, ktorý pomáha inému anjelovi v boji proti kniežaťu kráľovstva perského. Michaelovo meno je samo o sebe fascinujúce. Hebrejská otázka Mikael, kto je ako Boh, nie je len menom, ale aj vyznávaním viery. Je to bojový pokrik, ktorý vyjadruje Michaelovu absolútnu oddanosť Bohu a jeho neochvejný odpor voči všetkému, čo sa snaží postaviť na Božiu úroveň. V judaizme je Michael považovaný za jedného zo 7 archanielov a často je spájaný s milosrdenstvom a ochranou. Rabínska literatúra ho opisuje ako veľké knieža, ktoré stojí na ochranu židovského národa. Podľa Midraša to bol Michael, kto zachránil Abraháma z ohnivej pece Nimroda a kto zápasil s Jákobom pri rieke Jabok. V kresťanstve Michael nadobúda ešte väčší význam. V Novom zákone v knihe Zjavenia je Michael opisovaný ako vodca anielov v boji proti drakovi, často interpretovanému ako Satan a jeho padlým anielom. Tento obraz Michaela ako nebeského bojovníka sa stal ústredným v kresťanskej teológii a umení. V islame je Michael, známy ako Mikail alebo Mikal, jedným zo 4 hlavných archanielov. Je často spájaný s prírodnými javmi, najmä s dažďom a hromom, a je považovaný za anjela milosrdenstva. Michaelova úloha vodcu nebeských vojsk je jedným z jeho najznámejších aspektov. Táto úloha je najviac rozpracovaná v kresťanskej tradícii, najmä na základe pasáže z knihy Zjavenia 12. kapitola, verše 7 až 9, ktorá opisuje vojnu v nebi. A povstal boj na nebi. Michal a jeho anjeli bojovali proti drakovi. Bojoval aj drak i jeho anjeli, ale neobstáli a nebolo pre nich miesto v nebi. A zvrhnutý bol veľký drak, ten starý had, ktorý sa volá Diabol a Satan, ktorý zvodí celý svet. Zvrhnutý bol na zem a jeho anjeli boli zvrhnutí s ním. Tento epický boj sa stal ústredným motívom v kresťanskej teológii a umení. Michael je často zobrazovaný, ako stojí víťazne nad porazeným drakom alebo démonom, symbolizujúc víťazstvo dobra nad zlom. V judaizme je Michaelova úloha bojovníka tiež významná, ale je viac zameraná na ochranu Izraela. Podľa židovskej tradície to bol Michael, kto bojoval proti anjelovi Samaelovi, často stotožňovanému so Satanom o dušu Mojžiša. Michael je tiež považovaný za anjela, ktorý viedol Izraelitov počas ich putovania púšťou po exode z Egypta, objavujúc sa ako ohnivý stĺp v noci a oblačný stĺp cez deň. V islamskej tradícii, hoci Michael nie je primárne spojený s bojom, je tiež považovaný za mocného ochrancu veriacich. Je opísaný ako anjel s krídlami zelenými ako smaragd, ktorého telo je pokryté šafránovými vlasmi a každý vlas obsahuje 1 000 000 tvári a jazykov, ktoré všetky prosia Allaha o odpustenie za veriacich. Archaniel Michael je jednou z najčastejšie zobrazovaných anielských postav v umení. Jeho zobrazenia prešli v priebehu storočí významnými zmenami, odrážajúc meniace sa kultúrne a teologické perspektívy. V ranom kresťanskom umení bol Michael často zobrazovaný v byzantskom štýle ako dvorný hodnostár, oblečený v tunikách a plášťoch podobných tým, ktoré nosili byzantskí cisári. Držal žezlo alebo sféru, symboly autority. V stredoveku sa obraz Michaela posunul smerom k bojovníckemu zobrazeniu. Bol často malovaný alebo vytesávaný v brnení rímskeho vojaka alebo stredovekého rytiera, držiac meč a štít. Toto zobrazenie zodpovedalo jeho úlohe ochrancu cirkvi a bojovníka proti silám zla.
Jedno z najslávnejších zobrazení Michaela je socha na vrchole Castel Sant'Angelo v Ríme. Táto bronzová socha, vytvorená v 18. storočí Petrom Antonom von Verschaffeltom, zobrazuje Michaela, ako zasúva meč do pošvy, symbolizujúc koniec moru v Ríme. V renesančnom umení bol Michael často zobrazovaný s váhami, odkazujúc na jeho úlohu pri poslednom súde. Verilo sa, že Michael váži duše zosnulých, aby určil ich osud. Toto zobrazenie môžeme vidieť napríklad na slávnej malbe od Guida Reniho Archaniel Michael poráža Satana z roku 1633, ktorá sa nachádza v kostole Santa Maria della Concezione v Ríme. V modernej populárnej kultúre sa Michael objavuje v mnohých knihách, filmoch a televíznych seriáloch. Napríklad vo filme Konstantín z roku 2005 je Michael zobrazený ako mocný spojenec ľudstva v boji proti démonom. V televíznom seriáli Supernatural je Michael jednou z hlavných postáv, zobrazený ako mocný, ale komplikovaný archaniel. Uctievanie archaniela Michaela je rozšírené v mnohých kresťanských denomináciách. V katolíckej a pravoslávnej cirkvi je 29. september sviatkom svätého Michaela, často slávený spolu s ďalšími archanielmi Gabrielom a Rafaelom. Tento deň je známy ako Michaelmas v anglicky hovoriacich krajinách a bol tradične dôležitým dňom v kresťanskom liturgickom kalendári. Mnoho kostolov a kaplniek po celom svete je zasvetených svätému Michaelovi. Medzi najznámejšie patrí Mont Saint-Michel vo Francúzsku, jaskyná svätyňa Monte Sant'Angelo v Taliansku a St. Michael's Mount v Anglicku. Tieto miesta sa stali dôležitými pútnickými destináciami. V ortodoxnom kresťanstve je Michael uctievaný ako archistratég, čo znamená hlavný generál nebeských vojsk. Jeho sviatok sa slávi 8. novembra podľa juliánskeho kalendára. V judaizme, hoci anjeli nie sú uctievaní priamo, Michael je často vzývaný v modlitbách ako ochranca Izraela. Je spomenutý v židovskej liturgii, najmä v modlitbe Micha Mocha. V islame, hoci anjeli nie sú uctievaní, Michael je vysoko rešpektovaný ako jeden z najdôležitejších anjelov. Je spomenutý v Koráne a verí sa, že prináša blahobyt a poznanie ľudstvu. Michael je spojený s bohatou symbolikou a množstvom atribútov, ktoré odrážajú jeho rôzne úlohy a aspekty, medzi ktoré patria meč a kopia. Tieto zbrane symbolizujú Michaelovú úlohu bojovníka proti zlu. Meč je často zobrazovaný ako plamenný, odkazujúc na jeho božskú moc. Váhy reprezentujú Michaelovú úlohu pri poslednom súde. Verí sa, že váži duše zosnulých, určujúcich osud. Zelená alebo modrá farba. V umeleckých dielach je Michael často zobrazovaný v zelenom alebo modrom odeve. Zelená môže symbolizovať obnovu a nádej, zatiaľ čo modrá predstavuje nebo a duchovnosť. Drak alebo had pod nohami. Toto zobrazenie symbolizuje Michaelovo víťazstvo nad Satanom, často reprezentovaným ako drak alebo had. Štít s nápisom Quis ut Deus. Tento latinský nápis je prekladom Michaelovho mena a slúži ako pripomienka jeho oddanosti Bohu. Krídla. Ako všetci anjeli, Michael je často zobrazovaný s krídlami, symbolizujúcimi jeho nebeskú prirodzenosť a schopnosť pohybovať sa medzi nebom a zemou. Ohnivý voz. V niektorých tradíciách je Michael spojený s ohnivým vozom, podobne ako prorok Eliáš. Trúba. Niekedy je Michael zobrazovaný s trúbou, odkazujúc na jeho úlohu pri ohlasovaní posledného súdu. V mnohých náboženských tradíciách hrá Michael dôležitú úlohu v eschatológii, teda v učení o posledných veciach a konci sveta. V kresťanskej tradícii sa verí, že Michael bude hrať kľúčovú úlohu pri druhom príchode Krista a poslednom súde. Podľa niektorých interpretácií bude to Michael, kto zatrúbi na trúbu, ohlasujúc príchod súdneho dňa. V židovskej tradícii je Michael spojený s mesiášským vekom. Verí sa, že bude bojovať v poslednej bitke proti silám zla a prinesie spásu izraelskému ľudu. Islamská eschatológia tiež pripisuje Michaelovi dôležitú úlohu.
Verí sa, že v deň súdu bude Michael pomáhať pri vážení duší a pri určovaní ich osudu. Okrem jeho kozmických a eschatologických úloh, mnohí veriaci vzývajú Michaela v každodennom živote pre ochranu a pomoc. V katolíckej tradícii existuje známa modlitba k svätému Michaelovi, ktorá žiada o jeho ochranu proti zlu. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech mu Boh ukáže svoju moc. A ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Mnohí veriaci nosia medailóny alebo skapuliare s obrazom svätého Michaela pre ochranu. Je tiež patrónom mnohých profesí, vrátane policajtov, vojakov a záchranárov, ktorí sa k nemu často obracajú pre ochranu v nebezpečných situáciách. V New Age spiritualite je Michael často vzývaný pre ochranu, vodcovstvo a pomoc pri čistení negatívnej energie. Archaniel Michael zostáva jednou z najfascinujúcejších a najúctievanejších anielských bytostí v rôznych náboženských a duchovných tradíciách. Jeho príbeh a symbolika inšpirovali veriacich, umelcov a mysliteľov po tisícročia. Ako ochranca, bojovník a symbol Božej moci, Michael naďalej zaujíma dôležité miesto v náboženskej viere a kultúrnej predstavivosti po celom svete. Jeho postava nám pripomína odvekú túžbu ľudstva po ochrane, spravodlivosti a víťazstve dobra nad zlom. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy. Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.